Ahojte, je pondelok 28. júla. Mám dovolenku, takže sa teším, že počas týchto 2 týždňov sa vyblázním v lese. No a dnes som sa vybral na prieskum s cieľom nájsť nejaké vzácne druhy húb, ako sú napríklad farebné druhy hríbov alebo muchotrávky cisárske. A vidíte, že som v takomto krásnom dubovom lese. Trochu prší, ale vôbec mi to nevadí, lebo tá atmosféra v tom lese je taká iná, krajšia a navyše nie je moc ľudí v lese, takže preto ma to baví takto chodiť, keď je taký jemný dážď alebo mierne mrholí. No a prvá časť misie je úspešne splnená. Podarilo sa mi nájsť krásne plodnice muchotrávky cisárskej. Je to chránená huba, takže nemala by sa zbierať. Je síce pravda, že v niektorých oblastiach je, by som povedal, možno že až hojná, ale to nič nemení na fakte, že si zaslúži našu ochranu. Bol som prekvapený, že niektoré plodnice už sú staré. To znamená, že možno už nejaký týždeň tu rastli. No a môžete si ich pozrieť. Tá krásna oranžová farba. To je niečo nenapodobiteľné. Sú nádherné. To je taká skupinka malých plodničiek. Skúsim na to zaostriť. V tom kopčeku vidieť zatiaľ 3. Ešte je tam taká 4. malá v hline. Tu je taká 2, ktorá už je takého staršieho dáta. A o kúsok ďalej sú ďalšie. A, už vidím. Typické pre tieto muchotrávky cisárske je taká žiarivá oranžová farba klobúka a vlastne hlúbik a lúpenie tie majú naopak takú zlato-žltú farbu. To je pre ne typické a takisto vyrastá z pošvy. Ešte tuto je taká jedna skupinka. Tu sú tiež už plodnice veľké, staršieho dáta. Táto je tak pekne otočená, tak tam budeme možno vidieť aj na tie lúpenie. Takže paráda. Ešte nájsť tie farebné vzácne druhy hríbov a bude to úplne dokonalé.